Hľadáme trojizbový byt, tu v Piešťanoch v podstate. Piešťany sú pekné mesto, chcem zmenu. V podstate aj s dochádzkou do práce a takto, je to také, že mi to vyhovuje. Trojizbový byt v nejakej lokalite, ktorú ty poznáš? To je niekde v blízkosti centra mesta. Koľko si do toho ochotný a schopný investovať? Tak nejakých 150 000 máme voľných. Nové bývanie v nedeľu o 17:50 na Jojke.